Príjemné dobré ránko, cyklisti. Nachádzame sa v srdci Gemera v meste Revúca. Dnes nás bude sprevádzať cyklotúrou Mišo. Čauko. Čau, Peťo. No ako, nezabudol si čelovku? Čelovku. Áno, viem, že si mi to A na čo budeme potrebovať? To sa dozvieš už o malú chvíľu. No, dúfam, že tu nebudeme do tmy. To nie. Začíname v Revúcej, odkiaľ sa cyklochodníkom presúvame do obce Magnezitovce a dostávame sa ku gemerským spojkám. Viaduktom smerujúcom ku Kopraskému tunelu, ktorý vychádza v Slavošovciach. Tam sa otáčame a späť sa vraciame rovnakou trasou, avšak v Chyžnom odbočíme na obec Lubeník, kde sa dostávame k vrcholu nad vodnou nádržou Mikova. Okolo nádrže prechádzame späť na cyklochodník a vraciame sa naspäť do Revúcej ku múzeu Litera. Je tu s nami Veronika z OCR Gemer. Náš cyklovýlet dneska začína v Revúcej. Čo tu vieme sledovať, vidieť? Nachádzame sa vlastne v Revúcej, ktorá je jedno z troch okresných miest regiónu Gemer. Revúca je najznámejšia tým, že tu bolo prvé slovenské gymnázium. V súčasnosti je tam múzeum, zároveň turistické informačné centrum, kde začína aj naša mestská hra Hviezdojed. Čo to je ten Hviezdojed? Je to tento gentleman? Áno, sú to vlastne sochy rozmiestnené po Revúcej. Keď príde návštevník do mesta, nepotrebuje žiadnu aplikáciu, iba telefón s internetom a vie si zahrať túto hru. Trvá to zhruba hodinu. To znie veľmi zaujímavé. Toto určite odporúčam každému absolvovať. Z Revúcej sme prešli nejakých 10-11 km. Jarko, pán riaditeľ OCR-ky, kde sme teraz? Kedy tu pôjde vlak? Tak sme pri viadukte, ktorý je súčasťou gemerských spojok a žiaľ ten vlak tu už asi nikdy nepôjde. Ani nikdy nešiel, čo je zaujímavé, aj keď na týchto stavbách chýbali už iba kolajnice, boli v podstate na viac než 90% hotové. Žiaľ, historické udalosti prekazili to, aby tu vlaky chodili. A prečo vlastne tieto gemerské spojky vznikli? Gemerské spojky začali vznikať počas druhej svetovej vojny, kedy po viedenskej arbitráži bolo treba prepojiť tie priemyselné centrá, ktoré na Gemeri bolo. Skvelé. A dneska teda tieto stavebné objekty slúžia hlavne na čo? Chodia sem turisti aj cyklisti, lebo Slavošovský tunel je najdlhší cyklotunel v Európe, takže naozaj je to niečo také originálne, pútavé, lákavné, zároveň veľmi tajomné, čo si ľudia chcú vyskúšať. Super, a my ideme na to, tešíme sa. Mišo, tak už tuším, na čo nám tie čelovky budú. Kam to ideme? Presne tak, Peťo, ideme vstúpiť do najdlhšieho cyklotunela v Európe. Koľko približne meria, prosím ťa? Meria úctyhodných 2400 metrov. To sa v strede budem aj trošku bať. Bať, ale aj triasť. Treba sa tam dobre obliecť, je tam naozaj poriadne chladno. Dobre, tak dúfam, že ma nebudete strašiť. Peťo, kde si? Vybíja sa mi čelovka. Cipana, Peťo, však sme vyšli na východze v Slavošovcoch. Cipana, to však aj tu pekne majú, ale poďme mi nazad za horami, za dolami, do nášho kraja. Poďme.
Z unikátnych gemerských spojiek si nás ešte vytiahol na toto miesto. Kde sme? Je to vyhliadka nad vodnou nádržou Mykova a je to jeden z vrcholov vrchárskej koruny Gemera. Povedz nám o nej viac, čo to je? Vrchárska koruna je projekt dvoch cyklonačezcov Štefana a Libora, ktorým týmto ďakujeme, že aj tento rok už po 7. krát zorganizovali túto vrchárskú korunu. Koľko je v nej vrcholov, alebo o čo tam ide? Cieľom je dosiahnuť 20 vybraných vrcholov v rôznych miestach Gemera, odfotiť sa pri nich a tieto fotky nahodiť na stránku. Tak to máš čo robiť 20 vrcholov? Vrchárska koruna prebieha od apríla do októbra, takže času je dosť a je to skvelá motivácia výjsť von do prírody a spoznať nové miesta na Gemeri. Super, som rád, že sme jeden z týchto vrcholov absolvovali aj my. Keď sa tu takto rozhliadneme, vidím, že tu aj nejaká banícka činnosť prebiehala. Vieš nám povedať, čo sa tu ťažilo alebo ťaží? Áno, stále tu prebieha ešte ťažba a spracovanie magnezitu a tieto továrne vlastne tak ostro kontrastujú s krásnou prírodou Gemera. Je to silný kontrast. Náš dnešný cyklový let končíme v Litere. Pán riaditeľ, čo sa dá u vás vidieť, čím ste výnimočný? U nás uvidíte niečo, čo väčšinou poznáte len z kníh alebo z nejakého rozprávania. U nás máte možnosť vidieť, ako vyzerá rozprávka, príbeh a história v takej najmenej pravdepodobnej verzii. To znamená, že tak, ako ju vidia deti v 21. storočí alebo ľudia v 21. storočí. Množstvo umenia, interaktivity, digitálnych inštalácií a všetko zabalené do jedného celku. To znamená, že len u nás viete vstúpiť priamo do rozprávky a do príbehu. Tak to je konečne niečo pre mňa. Teším sa, ideme si to pozrieť. Mišo, sme naspäť v Revúcej, ja ti veľmi pekne ďakujem. Bolo mi cťou takýto príjemný deň stráviť s tebou. Príjmi od nás takýto maličký darček. Ďakujem veľmi pekne, Peťo, a ja som bol veľmi rád, že som s vami mohol byť. Naozaj si to ceníme a sme radi, že si nám ukázal kúštik tohto krásneho Gemera. S radosťou.